Mochila, con la mochila, chabamido, chismiskotila. Chaba, chaba, čabulienka je blázni. Yeah. Lebo ťa vezdem do trenčianskych lázni. Oh. Keď má osrtáčik, vždy hovorím, že jak dobre, mala že Boh nedal kravám krídla. Bumbo. To je dobrý darček pre partnera toto. Na dva týždne ideme do tmy. Ja som u toho Juraja teraz. Áno. V tej tme. Teraz sme v tej tme. Ja som sa vrátil v spomienkach, decka, už úplne. Ja som na nejakej plaveckej súťaži. A nie, to sú spermie okolo mňa. To úplne do... Ja som v predchádzajúcom živote.